Národ slovenský je na čase vziať pravdu do vlastných rúk. Je na čase ukázať, komu a na čom Slovákom a Slovenkám záleží. Preto od budúceho týždňa budeme spúšťať petície. Petície, ku ktorým veríme, že vy pridáte ruku k dielu. Prvá petícia bude stop proti ruským sankciám. Druhá petícia, aby na základných školách začala na začiatku vyučovania hrať slovenská hymna. Aby naše deti vedeli, aká je naša hymna a aké sú naše symboly. Takže táto petícia, alebo tieto petície budú bez politických subjektov, bez politikov. Lebo národ slovenský v prvom rade musí ukázať, koho a čo si váži. A čo mu je cenné. Takže táto petície budú bez politických subjektov, bez politikov. Politici mali čas ukázať, no neukázali. Teraz je na čase, aby národ ukázal, čo je pre neho cenné a dôležité. Pre nás je dôležité ukázať im, kadiaľ majú ísť. Nie, kadiaľ máme ísť my. My im ukážeme spoločne, čo chceme, ako chceme, kedy chceme. Ďakujeme.